A to je SMGčko takéto, vieš, s tým skopom. Hej. Tak čakaj, ale to kde padá teda? Ty si taký... Nie! To si mohol povedať skorej, keď si tam spadol už. Ježiš, nevadí. Tam na túto veľkú, okej? Zelená. No tak tu hore nič není, super. Oj, báka. Vidíš, to je ten boss. Zelená. Ne, movrá, nemôžem to používať. Kamo. Ja nemám nič. Takže pekné Poď, díky. zelená. Yes, mám. Symphony. So let go. Ty máš asi nejakú demenciu, alebo čo, ne? Nemám prečo. Nice. Typol si? Povedal si? Hej. Okay. Typek tu niekde. Ale není to je tento zase. A túto pištolku, To ne. to si chcem zobrať. A to je iba tento. Symphony, if you hold me Prečo som down. si pomýlil? Don't let go. Moja jediná zbraň je toto SMGčko zelené. Ja mám tiež toto. Jaké? No, ale ty máš mytické a ja mám zelené. Ty aj? Zoberieš bandáže? No hej, ja mám nejaké už, takže môžem zobrať aj ďalšie. Zelená. Dnes mám brokovnicu. Ja nemám ani jednu brokovnicu. Toto kebyže chceš. Čo? Ono, tie fialové. 1, 2, 3, Hala Madrid. Kamo, musíš... To čo je? Ja sa to môžem... Počkaj. Ja viem ináč triple edit, vieš o tom? A ja som... Zelená. Sigma, vieš o tom? Aj. Sigma boy, zelená. Poď sem. Zelená, Česká. zelená. Skybase. More, ty tu robíš Skybase a tu sú ľudia. Haló. Kamo! Ja som nepovedal, som nemôžem zobrať. Ja som myslel zelenú, ale nepovedal som to. Jaj, škoda. No. Ja som, mne sa ešte tu tiež mám stalo, jednu no pestku, teraz. poď, zelená. Yes, zelená. Modrá. Ja aj zelená. No to tiež mám už. Zelená. Ja mám ono, Yes. že rýchlejšie reloadujem zbráne, tú kartu. Modrá. Aj. Pomoc? Pomoc? Čo? Sú u mňa typci. No Juice Worlda. Ďalší. Kde som zaparkoval auto? Tu je. Idem tam najrýchlejšie, ak môžem. Dobre, ja idem zase za tebou. Čau. Som tu. Idem ich zabiť. Kde sú? Ne, tam si. Bože, čo si urobil s tým autom? Však mi odišlo. Ani neurobilo brum brum. Hej tu, ty kokos, ale majú aim. Keď budeš mať málo, napríklad 50, tak poď toho do auta. 23? Poď, ideme na nich. Knock.
nad nami hore také žlté. No, nezaujíma. Toto môž... Aha, to je Fire, aha, tak nič. Tu je? Dám big. Ideme na ňo tam? Hej. Aj ty sa healuješ, okej. Poď, ideme. Nok? No, má jedno. Kámo, není nok. Čo som to hovoril? Má jedno, kámo. Feďo dostal jedno. Čo? Má jedno teda. On sa tam healuje teraz. Poď to dáš. Kde je? Počkaj, ja už mám tvoju kartu. Aha. Tak prečo som si ubral? No, nevadí. Ja to idem toto, ja neviem kde je. Ja nemám ale žiadne matro. Mám strašne málo. Naťaž si. Čo som prečo spravil takto? Dobre. OK. Nepotrebujem strechu. Ide tu. To stíham. Idem ti pomôcť. Hej, oni sú dva. Ten nový tým. Chápeš, ja som sa vôbec netrafil. Bacha, potom idete na chrbát, ona... ďalšie. Nice. No ja to aj tak nemôžem používať, kámo. Jaj. Som zabudol. Prebi si. Daj si miničku. No choď. To dáš, tá pištolka je silná. Čo? Nice, choď ma toto. To čo má za ľud? Nemôžeš. Ja viem. On má vodky? Čo? Tak to vyhoď. Choď mi zobrať kartu a tak. No, Borec mal Porsche. Ale počkaj, ja si teraz vlastne môžem zobrať svoje veci naspäť. No môžeš. Prečo nie? Ma- Môžem, však ja som ich mal predtým a to som uhadol. Nemôžeš. Áno, môžem. Však ja som ich uhadol predtým, to môžem teraz. Nemôžeš. No to už nemám žiadny benzín. Áno, môžem. Nemôžeš. Hej, tak ty Prečo porušenia. nemôžem? Neporušujem, kámo, ja som to predtým uhadol, môžem. Nie. Hej. Jakže hej. Dobre, tak to vyhadujem. Iba tú šedú pištolku, čo si získal. No dobre, mám šedú pištolku, ale tak to nedáme nič. A pozeraj, koľko ich tu je. A mňa tu necháš, takého samoteného? Aha, na mňa ďalší typek ide.
A tak kde si? Hneď vedľa teba. Máme problém. Nemáme. Tak máme. Ty si ho zlikvidoval? Ja som tú fokusku zlikvidoval, no. Au. Kamo, ty si blázon. Ty kokos, jaj. Nevadí. Nevadí. Toto sú čestky. Ja poďme. Okej. Zelená. Modrá? No. Modrá? Ne. Nemôžem ani jednu. Ja mám modrú pištolku. Pomoc. Snok? Nice. Mytika. Toto bude mytika, povedz. Podľa toto bude mytika. Poď, ja ti dám minička, poď sem. Haló, poď sem. Zelená. Kamo, mám nástup. Nie, daj mi. Ne, Nik. ale ty si hovoril, že tu bude modrá podľa teba. Takže si uhadol, aj toto môžeš. Ja? Ty si predtým povedal, ale ne, povedal či ne? No, ja som povedal, ja že tuto bude modrá a tuto, že modrá. Myslím, alebo toto zelená a tuto modrá. Ja ti neverím, podľa mňa teda pre istotu vrať. OK. Pre istotu, nech to nemusíme. Vieš, Ty strieľaš? tu máš bitfield. Ani. Nesprával som, to bol niekto iný. Dal mi damage trošku. Aha, hej. Kamo, ja môžem používať iba pištolku a ty iba hentu mytickú onu. Aha. No, asi už opúšťame vlak, ne? Ale ne v tomto meste, tam je veľa ľudí. Aha. A, To je prečo tilted, alebo štvrtý. Už. a. Poď sem. Okay. Zelená. Zelená. Kamo, keby si ma to nechal mňa otvoriť, tak by sme mali ono. Tak by som to mohol hrať. Modrá. Kamo, Áno. môžeš mi dať nejaké one, lebo ja mám tiež dve, tak nech sa mi toto. Ďakujem. Si nechaj. Zelená. Yes. Modrá. Ježiši. Katana. A tak to môžem využívať iba na movement, ne? Dobre, no tak nemôžeš vôbec. Ne? Kamo, tak tu hore nebola ani žiadna čestka. Dobre, choď na auto. A poď, ideme. Poď proste za mnou. Okej. Modrá. Yes. Yes. Sa Kamo, ja tu snažím, mám nejaký quest. ja sa snažím tak o tú modrú. Počkaj, to je pingvín. Jaký pingvín, čo? Fialovú? Ty, jak si ho zobral. Chceš tú fialovú zbraň? Tú pištolku?
To je jaká zbraň? Počkaj, tu je nejaká čestka hore. A už som našiel také auto. No to je tak, keď ideš preč bezo mňa. No rád potrebujem pomoc. No. Ale čo by potrebuješ? Modrá. No je zelená, nevadí. Počkaj, toto modrá? Či toto? To si povedal zelená, hento. Ježiši, pomoc! No tak kámo, nejdem ti pomôcť, a koľko tam je ľudí. Ty čavo. Bacha. Ty kokos. Super. Zelená. Nie, dá ďalšie. Nie, múdra. Kámo, však tu je to ešte ťažšie. Že? Tu sú tie zbrane viac hránkov. Zelená. Čo? To je psí dom, šedá. Zelená, ne kámo, ja som vedel, že to mám dať. Ale nedal som to. Prosím, tancuj. Yes! No super, u mňa je typek. Ja som ho dal granátom. Sa pekne odnesem. Tu je! Hej kamo, keď ho pikexujem. Ty si ho pikexoval? Nemáš jedno. Dve. Kamo, ja zvrhám, ja nemám ani inú možnosť. I tak borec nevie, kde som. Borec nemá žiadne. Šedá, prosím. Yes, mám revolver aspoň. Poď, musíš ma rýchlo, Yes. revivenúť. Rýchlo, poď sem, rýchlo. Musíš. Ježiši, jedno. Čo si robil? Mne sa vybil kontroler. Kámo. Zelená. Šedá. Yes, pampa. Ty už si hneď skápal. Rýchlo som to kokos premenil, ty kokos. Si iba naťažím trošku. Kde? On už odišiel a tu vám pomôžeš hrať? Hej. Počkaj. Pohľadal si? Zelená. Lebo nemá nič. Aha, nemá.
Čo? My si zvolili naraz. Šera. Yes. Čo máš? M-ku. Bet. Si natypol farbu. Jaj, zelená. Yes. Z týchto oných šalatov, alebo čo to je kríkov, je dosť dobré drevo. Zelená. No, to už mám aj tak. Ja sa snažím. Come on. Destroying Chapter 1, Season 1. Mám tam ísť? Je dobrý. Mne sa zdá, že v tejto lokácii som dal úplne svoj prvý kill vo Fortnite. Aha, ten airdrop majú ľudia. Ale cápe tebe go ako? u mňa, hej. No, čo hovorím? Som sa pomýlil. 40, dat. Modrá. No, netypol si. Na, to sa ako číta. Som celý modrý ľud. Keby si povedal, že modrá, tak kámo, Mám milión sme ľudov. vybavení. Presne. Však koľko to? Iba jednu, kebyže chcem postaviť. 10? To je veľa. Čo je toto? To je trapka. A to je jaká trapka? Ona sa dáva ako nástrop hore. No ale to není ona. Je. To je taká trapka elektrická. To je taká stará. To je cápek. Kamo, počkaj, zastávaj nás a daj hore trapku. Stavaj. A daj nad nás trapku, Pozor. Rýchlo, tak. Počkaj. Počkaj, on sem pôjde za mňa. On si to všimol. No ja, to zase hentan. No tak už robíme dlho a nepodarilo sa nám to, takže môžete nám napísať nejakú challenge, čo by ste chceli v komentároch a nezabudnite dať like a odber a čau.